Dobrý deň, moje meno je Vlado Rafael. Pozeráte a počúvate ďalší diel podcastu magazínu Romanofórum. Ja sa dnes budem rozprávať so Zuzanou Hansa z moslimskej, respektíve z islamskej nadácie na Slovensku, aby sme boli správni a korektní. Ďakujem, že si prijala moje pozvanie. Dobrý deň, ja ďakujem za pozvanie. Zuzka, budeme sa dneska rozprávať o islame, ale nie z toho pohľadu nejakého politologického alebo teologického, ale o tom, ako ty prežívaš islám, ako každý deň žiješ. A o to zaujímavejšie je to, že ty sa vlastne narodila na Slovensku a už ako mladá si vlastne konvertovala na islám. Pamätáš si ešte to obdobie? Čo bol ten prvý spúšťač? Áno, ja si na to pamätám veľmi dobre a s láskou na to spomínam, na tie mladistvé časy. Spúšťačom bol asi to, že vlastne nás mama viedla ku kresťanstvu a chodili sme aj na hodiny náboženstva a o mne je známe, že som veľmi zvedavá. A teda na tie otázky neboli mi zodpovedané tie odpovede, ktoré sa asi očakávali, alebo ktoré som očakávala. A to bol asi ten spúšťač a ten moment, keď som začala pátrať na vlastnú päsť. Že som veľa času trávila v knižniciach, respektíve keď boli príležitosti, tak v diskusiách s rôznymi zaujímavými ľuďmi. A hľadala som asi sama seba a tú správnu cestu a vlastne až to ma priviedlo k tomu islámu. Takže asi tak. Takže to bolo také možno volanie po nejakej naplnenosti, hľadania sa a veľa štúdia. Tak to asi sa dalo. Môžeme to tak povedať. Ja si myslím, že v tom veku, ja som mala 16 rokov, že vtedy každý hľadáme asi taký ten zmysel svojho života, bytia a dôvod bytia, že prečo sme tu a že ako ten život najlepšie asi uchopiť. A myslím si, že ja som presne bola v tom období a teda takto sa to... Bol to celkom dlhý proces, by som povedala. A teda vyvrcholilo to, alebo vyústilo to do toho, že teda ja som sa v tom čase, keď som si prečítala Korán a rôzne inú literatúru k tomu dostupnú, ale aj z iných náboženstiev, tak som sa tak uvedomele rozhodla sama, že pre mňa je toto práve orechové a chcem sa stať moslimkou. Ty si vravila, že to bol vlastne postupne taký dozrievajúci prirodzený proces. Ako na to reagovali v tom čase tvoji rodičia? Myslím si, že akože my máme otvorený vzťah, aj že sme mali taký skôr faktický, a teda ja som im to oznámila ako fakt, oni to aj zobrali, že teda som konvertovala, čo vlastne sprevádza vyslovenie viery, šehada, že nie je Boha okrem Boha a prorok Mohamed je jeho posledným prorokom, akoby pečaťou. A od toho dňa vlastne ja som sa snažila naplňať vedome tie piliere islámu, čo je vlastne tých 5 základných denných modlitieb, pôst počas Ramadánu, dobročinnosť, sadaka a púť do Meky, čo vlastne... A presne toto bol taký, že keď ráno o 5:00 začal zvoniť budík, to boli také malé momenty, keď si uvedomovali asi tí rodičia v tom rodičovskom dome, že tam nejaká zmena nastáva a deje sa, alebo keď som začala svoj prvý Ramadán tiež pôstiť, a že potichučky pred úsvitom niečo dať do seba a nejakú vodu, tak myslím si, že toto boli také malé momenty, ktoré tak plynule potom prešli do toho, že teda, že OK, že teda je to tvoje rozhodnutie. Tam trošku zlom nastal, keď teda si povedala, že sa ideš vydať za moslima. Áno, to bol podľa mňa oveľa väčší zlom a možno aj taký šokový, že vtedy okrem rodiny sa pridružili podľa mňa všetci. Aj známi, aj neznámi, aj priatelia, aj takí cudzí, že proste akože vtedy to všetci riešili, lebo teda pred tými 20 niekoľko rokmi to predsa len bolo veľké sústo. Prečo? Pre dievča z dediny, ktoré podľa mňa, a teda aj tí dedinčania v živote možno nevideli žiadneho moslima a zrazu mal prísť k ním. Vtedy ešte nebol internet. Vlastne, a ani internet, ani nič také podobné. Takže treba povedať, že ja teda ako študentka som si zarábala brigadou cez prázdniny a potom v rámci možností, ako sa dalo, som aj rada cestovala a tak ďalej. Takže myslím si, že ten môj pohľad už v tom čase bol trošku možno taký progresívnejší, ako to bolo bežné.
A, a potom sa tiež spája presne to také slovenské múdre, že mladosť pochabosť, že vlastne ja keď som stretla Mohameda, tak sa mi to zdalo, že to bude fajn a ani sme neriešili nejako tú budúcnosť. Mhm. A v tom zmysle, že teda, že niečo dramatické by sa mohlo stať. A Mhm. práve potom tí ostatní, to okolie doniesli všetky tie hrozby sveta, ktoré by mohli nastať. A teda ja dneska takto verejne oficiálne môžem vyvrátiť, že vďaka Bohu nič z toho sa nestalo a nič nenastalo. Si spomínala, že ti nosili také výstrižky z novín ešte, kde boli Áno, to rôzne... moje máme hlavne chudera, tá mala z toho veľký hlavy bol vtedy, áno, a v tom čase rezonovala aj tá knižka Bez dcerky neodídem a tak ďalej, že naozaj spätne vrátiať sa v tom čase tých informácií o moslimoch a o islame ako takom vo všeobecnosti, v tej všeobecnej rovine bolo minimum a to málo, čo bolo veľmi negatívne. Aj ti to prečistilo vzťahy priateľské, kamarátske? Myslím si, že potom áno, lebo presne ako sa hovorí, že v dobrom aj zlom, aj v tom manželstve, ale aj všetky. Pre mňa ako toto je naozaj, že alfa omega tých vzťahov, že aj v tých dobrých časoch, ale aj v tých náročných časoch. A v dobrých časoch je ľahké byť s niekým kamarát alebo byť blízky a tak ďalej, ale potom keď prídu také zlomové situácie alebo presne toto, že ako prečo ja mám mať s niekým vzťah, kto hovorí veľmi škaredo o mne, alebo o mojom manželovi, alebo o našej rodine, alebo nám dokonca prajú nejaké nepekné veci. Takže myslím si, že áno, aj to bola cesta. Rodičia to napokon v dobrom ustáli. Mamina dokonca potom aj dcére pomáhala. Áno. Nie, moja mama je veľmi fajn. Treba povedať, že ona veľmi má rada svoje brúško. Veľmi rada je a teda v týchto arabských krajinách je excelentná, výborná tá kuchyňa naozaj, že to je kulinária, že čo to stojí za to a práve za to, že ona veľa času zvykla traviť u nás a potom, keď sa narodil náš prvý syn a neskôr aj dvojičky, že veľmi rada chodívala k nám, za čo som jej veľmi vďačná a teda som rada, že sme mohli ten čas stráviť spolu a ona byť s nami. Tak mala príležitosť presne, že zažiť aj tie cudzinky alebo celé rodiny, ktoré prišli buď k nám na návštevu, alebo my keď sme išli niekam. A presne táto bezprostredná skúsenosť osobná ju svojím spôsobom akoby delegovala do tej roli sprostredkovateľky, ktorá potom ďalej rozprávala tým neprajníkom volakdy alebo neprajničkám z dediny a z okolia, že proste, ale veď tomu vôbec tak nie, že oni sú úplne fajn, živí, z mäsa a kosti ako my, len možno majú iný odtieň pokožky, iné meno, ale proste výborne varia, smejú sa rovnako, zdieľajú podobné radosti a starosti života. A toto premostenie pre mňa veľa znamenalo a presne, lebo ona pre mňa bola vždy dôležitá, aj stále je akože. A ostatní, je mi to jedno. A práve táto skutočnosť, presne ako si povedal, že to prečistilo tie vzťahy, myslím si, že už teraz mám tú hrošiu kožu a je mi to naozaj jedno, že kto si čo myslí. A snažím sa to aj deťom nejako dať, že lebo tá rodina a to blízke okolie, to zdravé jadro tých blízkych, ktorí naozaj sú aj v tom dobrom, aj v tých zlých časoch spolu, na tých záleží. To ostatné je úplne mimo. Hej. No, je výborné, že mamina okrem toho, že teda ste ostali naďalej, že ste prekonali takéto krízy a ste oddali asi aj dobré kamarátky, okrem iného, že je to aj výborný rodič. To bolo ale ešte nejakých pred 15, možno 20 rokmi. Ty sa narodila v Komárne, aj si tam žila. Aj tam chodívam aj stále. Tam chodívaš. Ja pochádzam z dediny pri Beta, ešte nech majú tak promo trošku. Takže ja s tým vôbec nemám problém. Ja som hrdá na svoje korene a myslím si, že to je úplne v poriadku. Prepáč, som skočila do toho. A ostaňme ešte pri tom Komárne. Čo znamená byť dneska moslimkou v Komárne? A stretávaš sa s nejakými predsudkami, stereotypmi? Sú iné ako povedzme pred 15-20 rokmi? Myslím si, že ja tam chodím 2-3 krát ročne, treba povedať na rovinu, že nie veľa času tam trávim.
A tým, že je to lokálne, to dedinské a také malomestské, je to veľa otvorenejšie. Ja to vnímam aj na prípade iných cudzincov a cudziniek, že keď sú lokálne v nejakej komunite akoby, tí lokálni sú oveľa ústretovejší a otvorenejší a srdečnejší ako v tom väčšom meste, kde je väčšia anonymita, väčší ten sociálny dištanc a tak ďalej. Takže ja mám veľmi pekné spomienky. Ja som potom jeden čas aj v Komárne pracovala, fungovala. Takže ja si myslím, že to bol veľmi príjemný čas, na ktorý rada spomínam a nikdy som tam nemala. Skôr už potom v tej Bratislave to bolo také, že naozaj som sa stretla aj s takým, že čo mi začalo vadiť alebo čo ma zabolelo. Čo to bolo, ak sa môžem opýtať? Myslím, stále sme u tých predsudkov a stereotypov. Určite, to bolo rôzne. Treba povedať, že ja keď som sa vydala, a ja som to tak mala sama so sebou vydílované, lebo vlastne medzi mojou konverziou a výdajom prešli asi 4 roky. A vlastne ja som naozaj toho môjho manžela nepoznala, keď som sa rozhodla, že príjmem islám. A bolo to až oveľa neskôr. Ale mala som to tak sama so sebou, že vlastne keď sa raz vydám, tak si dám šatku. Hijab, čo je vlastne moslimská šatka, ktorá je vlastne okamžitým takým identifikátorom a symbolom, teda, že patríš k tej a k tej viere. Ja som na to veľmi hrdá dneska a som veľmi vďačná svojmu manželovi, ktorý vlastne veľmi ma v tom podporil a podržal a robil mi takého akoby ochránkára v tom čase. A naozaj niektoré tie pohľady boli veľmi nepríjemné. A potom aj rôzne poznámky. Alebo dokonca stalo sa, že naozaj niekto ma chcel dýkou akoby ubodať. A proste také všelijaké rôzne situácie, ktoré človek si tak vytiesní akoby, že proste nechceš si to pamätať, lebo to bol veľmi nepríjemný zážitok. Ale zostanú nám skôr, alebo nesieme si so sebou tie pozitívne a príjemné. Takže, ale bola tam tá plejada toho všetkého a vlastne ja to dneska vidím pri svojej práci, že tak ak riešime napríklad šikanu v školách, tak presne cez tú diskrimináciu na pracoviskách, veľakrát aj teda, ja mám blízko k tým ženám hlavne, lebo tam je tá diskriminácia niekoľkonásobná, čo sa týka rodovej, etnickej, národnostnej, konfesijnej a tak ďalej, že proste a plus ešte, keď je to nejaká matka, čo má nejaké dieťatko alebo dieťa, tak to má niekoľkokrát na pleciach, že proste prečo a za čo. Stretávaš sa ešte stále na Slovensku s takýmito typmi predsudkov, alebo sme otvorenejší, povedzme, po tých 20 rokoch? Ja si myslím, že tá spoločnosť je určite oveľa otvorenejšia. Okay. Aj to cítiť, lebo ľudia oveľa viac cestujú ako pred 25 rokmi. Je internet, je GPT, je všeličo. Plus máme excelentných futbalistov alebo teda iných športovcov a iné profesie, alebo na Slovensku rezonujú moslimskí lekári a lekárky, ktorí naozaj aj pôsobia aj v tých okresných menších mestách a tak ďalej a robia dobre meno tomu islamu, že proste naozaj toto v ľuďoch zostáva a je to také prepojenie, že proste tí ľudia to identifikuje, že áno, je to moslim, ale pomáha mi aj výborný lekár, aj veľmi ľudský, srdečný a tak ďalej. Takže toto vlastne ja na báze tej mojej práce dostávam dosť často a to je veľmi dobrý signál toho, že na Slovensku tie časy sa menia. Menia k dobrému, k lepšiemu. Áno. Ale zároveň jedným dýchom by som asi dodala, že veľakrát tá mediálna sféra a plus politický diskurs nie úplne nám nahrávajú a sú niekedy témy, ktoré rezonujú možno spoločensky alebo aj v európskom kontexte a tie potom nechajú niekedy až tú vášeň, že potom cez tie médiá alebo politiku alebo politikov akoby sa deleguje k tomu alebo delegujú tých obyčajných ľudí k tomu, že veď si kopnite kľudne do nich,
To sú len občania druhej kategórie. A priniesie to politické body. Jasné. A sú to len nejakí moslimovia, ale proste nejaký odpad, nejaká zgerba, ktorá tu len robí bordel. Ale naopak, teda opak je pravdou, že teda islamská nadácia zastrešuje a teda celá moslimská komunita, ktorú naozaj tvoria rôzne národnosti a etnika, je vysoko kvalifikovaná. No a teraz sa dostávame vlastne k tvojej práci vlastne v islamskej nadácii na Slovensku. Vedela by si niečo stručne o tom povedať a hlavne tvoju rolu vlastne v tej nadácii? Áno, no ja som už len z takej pozície pozorovateľky alebo teda supervízorky. Nadácia vznikla pred viac ako 25 rokmi. Vlastne manžel aj s inými ju spoluzriadili a vlastne bolo také plynulé vyústenie vtedy Všeobecného zväzu moslimských študentov, čo bolo tiež nezisková organizácia, ale vlastne oni všetci doštudovali, niektorí tu zostali, niektorí sa vrátili a vlastne to bol taký prirodzený akoby prerod. Odtedy fungujeme a snažíme sa teda hlavne hájiť práva všetkých moslimov a moslimiek na Slovensku, ale zároveň budovať aj ten dialog s tou majoritnou spoločnosťou. A takže vlastne sú tam akoby také dve línie paralelné, že vlastne máme aktivity smerom k našej komunite, ktoré sú špecifické a teda snažíme sa, čo je možné, lebo teda treba poznamenať, že islám na Slovensku nie je oficiálne registrovaný a uznávaným náboženstvom, takže sú tam rôzne také determinanty. Robíte aj také aktivity aj preto, aby bol napríklad. Snažíme sa, áno, ale vlastne ten nedávno pred pár rokmi schválený a prijatý zákon o registrácii cirkví, tak v podstate zo zákulisných informácií je to exaktne šité na moslimov, že teda aby nikdy nebola ucelená moslimská komunita. Okay. Takže, lebo tam je, myslím, teraz 50 000, nad 50 000 a všetci musia byť slovenskí občania. Aj rozumiem, hej. Ale toto neviem, som si istá, že to je tak. Hej. Nič, myslím, že tie kvóty boli predmetom veľkej diskusie, nielen vo vzťahu k moslimskému náboženstvu. Ale ten zákon je značne reštrikčný. Hej. A teda toľko ľudí určite tu není, lebo keď aj sú tu, tak mnohí sú tu kvázi cudzinci, buď s nejakými druhmi pobytov legálnych, alebo sú tu dočasne. Pracovníci alebo študenti dokonca. Áno, presne, prichádzajú, odchádzajú. Že tých etablovaných je oveľa, naozaj ten počet samozrejme narastá rokmi, je to lepšie, alebo je viac, a teda Slovensko aj potrebuje pracovnú silu. Jasné. V niektorých sférach, ale ja mám nádej, ja som taká pozitívna. Čas ukáže, že kam to posmeruje. Ty ešte stojíš pri takom vzdelávacom rozvojovom projekte Babinec, sa to volá. O čo ide? Čo je to za projekt? Ten tiež vznikol pred viac ako 20 rokmi a práve vďaka tomu, že ja akoby tak pomyselne sedím na všetkých, alebo na viacerých stoličkách súčasne, že teda som Slovenka z južného Slovenska, ktorá rozpráva aj po maďarsky, zároveň rozprávam po arabsky a možno tým, že teda mnohé sa cez tú moju šatku identifikujú so mnou ako aj moslimky, že vlastne je to také akoby taká multiidentita, viac vrstevná, tak začali za mnou chodiť spontánne naozaj, že my keď sme zostali, teda ja keď som zostala doma s prvým synom na materskej, tak tie ženy, cudzinky hlavne, z rôznych krajín a s rôznym profesijným pozadím začali prichádzať, že by sa buď radi uplatnili pracovne, alebo že majú taký a taký typ problému, alebo proste čokoľvek. Lebo teda žili v celkom takej sociálnej izolácii. Jednak kvôli jazyku, aj kvôli tomu, že buď sami sa stali nejakým terčom nepríjemného útoku, či už verbálneho, či fyzického aj a tak ďalej. Takže hľadali akoby také bezpečné prostredie a zázemie. A práve za to, že ja som tu kvázi doma, tak som vymyslela a teda spoločne aj možno na základe ich impulzov nejako vyvinula ten koncept babincov, ktorý sa stal veľmi obľúbeným a populárnym a teda funguje dodnes. A teda pointa je to presne, že prepájať tie
cudzinky so Slovenkami bez rozdielu na vek, na profesiu, teraz už aj medzigeneračne, lebo teda ja som už zostarla medzi tým a snažím sa zase to žezlo odovzdávať tej mladšej generácii, že teda aby to robili ďalej a ja vidím a mám tu nádej, že budú to robiť a ešte možno aj oveľa lepšie. Takže sa teším. Takže je to taký, poviem to tak moderne, možno taký network ľudí, aby neostávali v sociálnej izolácii, ale naopak, aby si našli aj priateľstva. Presne, ale aj aby sa rozvíjali. My máme také rôzne v rámci toho programu, lebo vlastne je to taký celodenný zážitkový program, kde veľakrát aj sami odhalia svoj nejaký skrytý potenciál, že vždy tam nejaké zručnosti je fokus, alebo je príležitosť si vyskúšať nejaké aktivity, ktoré doteraz možno nemali príležitosť, že vlastne aj o tom seba rozvoji je to a presne aj o tej resiliencii a presne to, že dobiť si tie baterky, akoby tak ľudsky povedané, alebo veľmi laicky a presne tieto veci akoby nabalujú vlastne tie skupiny, že kedy to bolo výlučne na pozvánky, ale už potom sme to otvorili a bolo naozaj niekedy, že sa stretli 50 úplne cudzích žien a zažili, že proste a ten dopyt, alebo teda tá poptávka je takým ukazovateľom toho, že asi treba takéto veci robiť a treba takéto miesta akoby vytvárať alebo spolu organizovať, aj keď len na ten jeden deň, že raz mesačne, lebo robíme to raz na mesačnej báze. Ale má to zmysel a význam. Zuzana, čo znamená teraz v 21. storočí byť moslimkou na Slovensku? To je taká ťažká otázka. Ešte, lebo mne to prípada tak, že pre mňa táto diskusia s tebou je zaujímavá pretože ty si vlastne Slovenka, ale v podstate si trošku je cudzinka. Lebo tvoja viera, tvoje náboženstvo ťa ňou trošku robí. Hej? Si iná, možno sú voči tebe nejaké stereotypy, predsudky. Kebyže možno vyznávaš iné náboženstvo, možno to máš v úvodovkách s postavením na Slovensku trošku ľahšie. Spomenula si nepríjemné situácie, ktoré sa ti dejú, stali sa. Vedela by si možno tak ako to zhrnúť, možno to, čo sme sa doteraz rozprávali? Povedala, že Vráťte sa k tej otázke, podľa mňa je to veľká výzva hlavne. A to nielen v slovenskom kontexte, ale v takom celoeurópskom si myslím, že to postavenie jednak ženy a teda ešte plus moslimky v tej šatke je dosť náročné. Že možno musíme to 2-3 krát viac ustať a dokazovať, že teda sme tým, kým sme. Ale mňa práve ten čas a možno aj tie skúsenosti a ja by som ešte rada poznamenala, že ja som mala tú príležitosť veľmi veľa cestovať. Veľmi veľa. A veľmi veľa ľudí stretnúť a zažiť. A tí ľudia ma brali, ako by som bola jednou z nich. A práve to je ten paradox, že ja som tam v tej cudzine veľakrát cítila viac doma, ako tu v bratislavských uliciach možno. Aj. Takže to sú tie paradoxy, ktoré by som chcela spomenúť a práve toto všetko, čo mne bolo dopriaté, tak možno je aj s takým smotnením tej mojej práce, že čo ja by som chcela trošku vrátiť tým cudzinkám, ktoré buď trvalo našli na Slovensku domov, alebo dočasne, že presne buď sú to buď ženy z ambasád, alebo nejaké študentky, teraz je ich tu veľa cez Erasmus, alebo proste z rôznych sfér, ktoré buď naozaj na nejakú dobu obmedzenú sú tu, alebo nevedia, čo bude, ako dlho tu zostavnú, ale dať im ten priestor a to zázemie, že aby sa cítili prijaté a ako doma. Dobre, tak skúsme teda, možno nadviažeme na tú tvoju skúsenosť, že si veľa cestovala, máš veľa aj skúseností nie len zo Slovenska, ale aj zo zahraničia, pracuješ s ľuďmi, pomáhaš ľuďom. Sme teraz v takej predvianočnej nálade a aj naša krajina v posledných mesiacoch je veľmi, veľmi polarizovaná. Dokonca tu my sme veľmi bohatí na diverzitu, tu je niekoľko menšín, aj náboženských skupín, aj spoločenstiev. Mám trošku stále pocit, že po tých 30 rokoch stále nedokážeme v takomto každodennom živote pracovať s tou diverzitou, ktorú každý deň žijeme a
ktorá je okolo nás. Skús nám dať nejaký trochu taký recept, že ako sa možno viac spojiť, viac sa rešpektovať, chcieť vedieť možno trošku viac o sebe, o tých druhých. Ja by som zase len nadviazala na to jedlo a povedala jednu takú veľmi príjemnú aktivitu, ktorá sa koná raz ročne a tam naozaj prizývame a teda väčšinou aj s radosťou prijímajú zástupcovia rôznych náboženstiev, ambasád, neziskového sektora, verejného a štátneho sektora takisto. Dokonca teda musíme vždy úplne veľmi striktne tie počty limitovať, lebo vždy sme obmedzení nejakým počtom ľudí, aký sa zmestí na to dané miesto. A teda tým podujatím je také slávnostné podujatie, ktoré sa volá iftar, čo je slávnostné prerušenie a podávanie večere počas postného mesiaca Ramadán, čo je 9. mesiac islamského kalendára. A z tohto je už taká tradícia, myslím si, že teda budúci rok, teraz to vychádza presne na február 26, to bude už 12. ročník a presne toto stretnutie a tá sešlosť ľudí, ktorá sa tam zíde, je tak rôznorodá a tak obohacujúca. A sú tu takí ľudia, ktorí sú mienkotvorné osobnosti a teda kopú tú ligu s nami ďalej, že v prospech spoločného súžitia, mieru a tolerancie, že to mi dáva takú veľkú nádej, že sme na tej dobrej ceste, že robíme to spoločne, snažíme sa o niečo, samozrejme tie otery a niekedy tie nepríjemné správy alebo udalosti sa stávajú, ale napriek tomu musíme držať a myslím si, že držíme. Tá spoločnosť je dobrá a veľakrát ja to vidím, že keď sa stávajú rôzne situácie alebo čo sa deje, že spoločnosť sa dokáže stále zomknúť tým pozitívnym smerom a urobiť veľké gestá. Takže jedno z tých giest aj pred Vianocami bolo napríklad dobrá, možno medzinárodná kuchyňa, dobrý okrúhly stôl. No toto som vlastne chcela, že vlastne a teda spojítkom je presne ten spoločný stôl, že tých 120 ľudí sa zíde pri spoločnom stole. A teda samozrejme, jedlo nie je až tak dôležité, ale ako tá blízkosť jeden toho druhého. A rozprávať sa o rôznych veciach, vymeniať si názory a skúsenosti a zbližovať sa. Dobre, tak pre mňa to je tá esencia toho. A teda samozrejme, to okrem tohto, lebo tam teda nie každý má to šťastie alebo možnosť prísť, tak každý je u nás vítaný v islamskej nadácii, kto je otvorený alebo má nejaké nezodpovedané otázky, ako som ja mala svojho času, alebo chce nejakú konfrontáciu, čokoľvek, že naozaj kto príde s tým dobrým úmyslom, že teda chcem vás poznať, tak všetci majú dvere otvorené. Takže nech sa páči. Dobre, takže touto peknou a zároveň veľmi silnou výzvou by sme mohli ukončiť našu skvelú debatu. Ďakujem, že si prišla. Ja pevne verím, že sa ešte budeme stretávať aj na rôznych našich diskusiách a želám ti pokojné sviatky a všetko dobré v novom roku. Ďakujem krásne, takisto podobne a ďakujem veľmi pekne, že ste nechali ten hlas náš rezonovať do éteru dneska a ďakujem veľmi pekne a všetko dobré.